Romantická láska a túžby pre baranov, jeseň 2025. Milí barani, po období neistoty a vnútorného napätia prichádza jeseň ako dých nádeje a obnovy. Karta hviezda vám svieti na cestu, pripomína vám, že aj po tme prichádza svetlo a s ním aj nový pocit viery v lásku. Karta hviezda nesie energiu uzdravenia, čistoty a pravdy srdca. Na jeseň 2025 sa vaše romantické túžby začnú naplňať, ale iným spôsobom, než ste čakali. Možno sa objaví osoba, ktorá vám ukáže, čo znamená láska bez podmienok, alebo sa uzdraví vzťah, v ktorom už prestali horieť iskry. Hviezda vás vyzýva veriť v krásu svojej duše a neuspokojiť sa s ničím menším než s autentickým spojením. Ak ste sami, táto karta je znamením, že niekto k vám smeruje, nie ako zázrak, ale ako odpoveď na vašu vieru a otvorenosť. Ak ste vo vzťahu, hviezda prináša očistu a nový začiatok, možno v podobe spoločného sna, hlbokého rozhovoru alebo tichého pochopenia, ktoré zmení všetko. Milí barani, hviezda vám pripomína, že láska nie je vzdialený sen, ale svetlo, ktoré už žiari vo vašom srdci. Nechajte ho viesť vás s dôverou, nádejou a otvorenosťou pre zázraky. S láskou ti pripravím výklad, ktorý bude len pre teba. Napíš mi na 2323kika2323@gmail.com. S láskou, Kika.